Balkónový profil RT+, hlavné výhody profilu. Vhodný pre novostavby a rekonštrukcie balkónov, lodží a terás. Ukončovací profil s drenážnymi otvormi pre ukončenie hrany od 30 do 100 mm. Vhodný pre veľkoformátové dlažby a terasové dosky uložené na terčoch. Výrobok má európske technické posúdenie ETA. Nosnú konštrukciu očistíme, výstuž zbavíme korózie a opravíme prípadné poškodenia. Pri stene ako oddeľovací pás uložíme bežný polystyrén s hrúbkou 10 mm a na čelo balkónovej dosky ukotvíme debnenie. Podklad riadne navlhčíme. Na mierne vlhký podklad aplikujeme adhézny mostík na cementovom základe a spôsobom čerstvý do čerstvého nanesieme spádový cementový potier, ktorý zarovnáme do spádu 1,5 až 2 %. Minimálna hrúbka potieru v čele balkóna by mala byť 15 mm, vždy v závislosti od použitej spádovej hmoty. Do spádového potieru zhotovíme po obvode polodrážku na osadenie odkvapového profilu so šírkou a hĺbkou zodpovedajúcou rozmerom profilu a jeho uloženiu. Z čela balkóna odstránime debnenie, hrany vystužíme odkvapovými profilmi s integrovanou výstužnou mriežkou a nanesieme hydroizolačnú stierku a finálnu omietku. Do pripravenej polodrážky uložíme zostavu balkónového profilu. Profily, rohy a prípadné kúty nameriame ako zostavu, ktorú uložíme na okraj konštrukcie. Aby bola v jednej línii, použijeme ako pomôcku natiahnutú murársku šnúru. Balkónové profily osádzame tak, aby medzi jednotlivými segmentmi bola dilatácia minimálne 5 mm. Do montážnych otvorov urobíme značky. Profily odoberieme, do označených miest osadíme plastové hmoždinky. Dbáme na riadne a rovné uloženie profilov. Pripravenú polodrážku následne navlhčíme a nanesieme hydroizolačnú stierku. Profily po nasadení stierky postupne fixujeme skrutkami alebo natlkacími kotvami. Jednotlivé segmenty spojíme spojkou, nanesieme na ňu trvalo pružný tmel, osadíme ju na čelo profilu a zafixujeme klampiarskými kliešťami. Po osadení profilov aplikujeme hydroizoláciu. Na utesnenie detailov použijeme tesniacu pásku vloženú do stierkovej hydroizolácie. Postup opakujeme vo všetkých rohoch, kútoch a pozdĺž profilu. Na napojenie hydroizolácie na rámy dverí, oplechovania alebo zábradlia sa používa výhradne samolepiaca butylkaučuková tesniaca páska. Prvú kontaktnú vrstvu hydroizolácie nanesieme celoplošne na vopred navlhčený cementový podklad. Po zaschnutí prvej vrstvy a zmene zafarbenia približne po 3 hodinách môžeme naniesť druhú vrstvu. Druhú vrstvu nanesieme hladidlom s ozubením 8 mm a rovnou stranou ju zahladíme. Druhá vrstva musí celoplošne zakrývať prvú vrstvu vrátane všetkých tesniacich pások a profilov a jej odporúčená hrúbka musí byť minimálne 3 mm. Osadíme samonivelizačné a rektifikačné terče. Pod terče je nutné položiť separačnú PVC podložku. Pri kladení terasovej dlažby je potrebné vychádzať z najvyššieho bodu plochy terasy. Na balkónový profil nasadíme hliníkový nadstavec podľa požadovanej výšky terčov a hrúbky terasovej dlažby. Nadstavec na záver zafixujeme k balkónovému profilu tak, že ho prinitujeme.
Do zámku na balkónovom profile zasunieme krycí hliníkový profil a pomocou vymedzovacích podložiek a skrutiek ho zafixujeme k čelu konštrukcie. Dodržiavanie všetkých technologických operácií a postupov má vplyv na dlhotrvajúcu funkčnosť a životnosť celého systému.